Klienti, s ktorými pracujem, sú veľké ryby a ich neopieš rožkom. Reálne agentúry zavreli niektoré. Prečo váš tým uzatvára obchody? Hlavne sme sa naladili aj vďaka tvojej rade. A to je tajomstvo akéhokoľvek predaja. Keď si líder, tak musíš byť prvý. Tie veci, ktoré učím ja, sú ako keby pionierské, dá sa povedať. Takže vieš reálne zmeniť aj tú realitu toho človeka, keď nemá tie financie aktuálne. Zatiaľ, čo ostatní budú spať, tak tebe sa veci rozbehnú na ešte úplne iný level. Vnímaš, že sa to tak naozaj stalo? Pripisuješ to našej spolupráci? Určite áno. My sme v shiftingu na zázraky zvyknutí. Daj mi 3 mesiace a tvoja situácia sa radikálne zmení. To je moja práca, otvoriť ako keby vyššie informácie než tie, ku ktorým majú dosah sami títo ľudia bez toho, aby mali mentora. Každý jeden človek môže na sebe zamakať tak, aby povedal, že proste this is it. Pozdravujem všetkých, ktorí ste tu s nami v tomto priestore, aj ktorí budete pozerať tento náš prvý podcast. Moje meno je Petronela a toto je Monika. A ideme sa dnes baviť o všetkom, čo je nám vlastné, čo nás baví, zaujíma, čo robíme a čo to môže dať aj ostatným. Takže ahoj, Moni. Ahojte, ja tu vítam všetkých. Ďakujem, že ste prišli, že ste našli čas na tento náš podcast a vašu podporu a teda dúfam, že si odnesiete z toho to najlepšie. Presne tak. A len aby ste vedeli, tento podcast je pre ľudí, ktorí ho budú vidieť online, ale je tam možnosť zúčastniť sa osobne. Máme tu aj krásne publikum. To je prvýkrát, čo natáčam nejaký rozhovor aj s publikom. Takže sa veľmi teším. Takže pre tých, ktorí nepoznáte Moniku, je realitná agentka v Dubaji. Dovolím si tvrdiť, že je jedna z najúspešnejších a veľmi obľúbená. A taktiež je to moja klientka, čo sa týka shiftingu. A takisto je tu Petronelka, ktorá je autorka knihy, takisto moja koučka, mentorka a life koučka. V podstate pomáham ľuďom prejsť na nový level v spiritualite, vo financiách, vo výzore, vo vzťahoch, v čomkoľvek, čo si pre seba vyberú, ale podmienkou je teda, že už sú v tom leveli, kde im ich vlastné ja umožňuje vedieť o existencii niečoho väčšieho, než len to, čo vidíme. To znamená, že pracujem s ľuďmi, ktorí sú lídri v hmotnej realite, ale zároveň majú nejaké spojenie s Bohom a spojenie s vyšším aspektom samých seba. No a neobvykle je to možno v tom, že neľahko sa to vysvetlí, to, že prídeš na stretnutie možno v nižšej energii a odídeš z neho s vyššou, ale je to preto, že jednoducho ja nesiem tú väčšiu energiu, poznám princípy toho, ako funguje tento vesmír a aplikujem to do spolupráce s ľuďmi. Robím to viacerými spôsobmi. Jeden z nich je, že učím ľudí, čiže robím kurzy a učím na rôzne témy, či už je to teda samotná spiritualita a vysvetlenie existencie ľudskej, alebo sú to princípy shiftingu, kedy poviem, ako zacieliť a dosiahnuť ten cieľ. Čiže tieto kurzy naozaj mám veľa tém. Potom robím pobyty, kde taktiež sa vždy venujeme nejakej téme. Vždy je to spojenie spirituálneho a materiálneho a čo je úplne najsilnejšia forma spolupráce je one-on-one, kde vlastne tieto svoje znalosti dávam v tom osobnom, intimnom vzťahu, posunu, shiftu nejakého človeka do toho, čo on si pre seba vybral, prípadne príde a povie, povedz mi, čo je to, čo by som si mal vybrať a pomôže mu aj so zadaním cieľov. Takže dodávam energiu, dodávam informácie a hovorím ľuďom, čo prestať robiť a čo začať robiť, aby sa dostali tam, kam chcú. Existuje moment, keď človek dosiahne všetko, peniaze, status, slobodu, možno moc a napriek tomu cíti, že to nie je všetko a nie je naplnený. Ty s takýmito ľuďmi pracuješ denne. Čo to niečo podľa teba je? Na to je jednoznačná odpoveď. Nikto nebude úplne naplnený, kým nenájde to spojenie, to vnútorné spojenie. Ja vždy hovorím ľuďom, že nech si predstavia ten moment smrti. Aj keď to možno znie pre niekoho strašidelne, ale na čom by ti záležalo v momente, kedy odchádzaš? Možno si myslíš, že by to bol tvoj muž, tvoj syn a tvoj klienti alebo peniaze a tak ďalej, ale v skutočnosti toto všetko ostáva v tejto hmotnej realite, ale zrazu je tam niečo vyššie, k čomu sa potrebujeme dostať a na čo sa potrebujeme napojiť a vtedy nachádzame to skutočné naplnenie. Čiže tá chýbajúca zložka je naozaj vzťah s Bohom a je jedno, aké náboženstvo, ako to voláme. Kľudne ľudia môžu povedať, že je to vzťah sami so sebou. Je to nejaké vnútorné spojenie, je to počúvanie tej vnútornej intuície, toho vedenia a toho hlasu, ktorým napomáha dostať sa tam, kde majú byť a vtedy sú šťastní. Čiže pre jedného zarobiť peniaze je naplnenie toho poslania, pre iného mať dieťa je naplnenie poslania, pre tretieho je ísť do jaskyne a robiť tam duchovnú prax naplnenie. A ja chcem ľudí ako keby spoznať, priblížiť sa k ním a napomôcť im v tom, čo je skutočné z toho vyššieho pohľadu pre nich. Pracuješ s lídrami a s ľuďmi na vysokých pozíciách. Aký problém má niekto, kto vedie ostatných? Čo takíto ľudia najčastejšie potrebujú? Potrebujú niekoho, kto je silnejší ako oni. Pretože inak ostane stále vo svojich myšlienkových formách. Hej? Akýkoľvek si líder, pokiaľ nie si Ježiš alebo niekto, kto je naozaj že úplne že duchovne vyspelý a je na totálnom vrchole, pokiaľ nie si najbohatší človek na planéte, Elon Musk.
toto je ako keby, že vyladiť sa na tú verziu seba, ktorá ešte neexistuje a jednoducho, keď si líder, tak musíš byť prvý. Uh-huh. A ideálne, ak je niekto pred tebou a ty ho nasleduješ a ideš tam. Hej? Čiže potrebujú dobrého mentora a potrebujú pochopiť princípy života, potrebujú pochopiť pozemské zákony a potrebujú pochopiť, čo je ich úloha v tomto živote, ktorá je tá slabá oblasť, ktorú majú posilniť a čo je ten potenciál, ktorý majú naplniť a vtedy prichádzam na scénu ja. Čo sa muselo stať v tvojom živote, aby si pochopila, že vnútorná práca nie je luxus, ale je to vlastne podmienka toho, aby si ako osoba rástla? Mňa to tak prirodzene viedlo. Čiže ako keby ja si neviem predstaviť bez toho na sebe pracovať, žiť. Pre mňa žiť znamená zlepšovať sa a pracovať na sebe. Čiže kým ľudia žijú bežný život a zarábajú peniaze, robia toto, ja som kultivovala veľmi dlhý čas práve tú spiritualitu a práve ten svoj vnútorný svet a to spojenie s Bohom a to ostatné prišlo až potom. To znamená, že ako keby stalo sa veľa vecí, ktoré ma k tomu viedli, ale v skutočnosti to tam bolo stále vo vnútri. Takže jednoducho život mňa viedol týmto spôsobom, pravdepodobne pretože teraz tým pomáham ostatným a mám to také stabilné a silné a považujem za úplne normálne požiadať Boha o pomoc, považujem za úplne normálne hovoriť o Bohu, pracovať v spiritualite a napomáhať ľuďom. Aj si v minulosti mala než také, že si videla, že si nejak spirituálne viacej, alebo máš nejaký dar od Boha, nejaký extra väčší ako iný okolo teba? Ja som v podstate bola v šoku, keď som v 30 rokoch zistila, že ostatní ľudia nehovoria s Bohom. Ja som to považovala za úplne normálnu vec. Ako keby, hej. Ja som viedla neustály vnútorný dialog. Hej, a vedela som, že keď v nedeľu idem do kostola, tak sa mi týždeň darí a keď nejdem, tak sa mi nedarí. A ja som si myslela, že to tak majú všetci. Až som potom prišla na nejaké duchovné učenie a v jednom momente ten človek, čo učil, povedal niečo a hovorím, prepáč, ale toto je inak. A on, že aha, áno. A zrazu som zistila kontext toho, kde sa nachádzam a potom som to začala rozvíjať aj pracovne, pretože prišli príležitosti, aby som to ako keby odovzdávala ďalším. Ako vyzerá tvoj život? Máš partnera? Pohľady sú tu? A niektorí to možno nevedia, ale áno, je to niekto, kto je so mnou už proste non-stop niekoľko mesiacov. A v podstate sme si uvedomili, že už sme partneri a v nejakom momente to prešlo do vážneho vzťahu, takže áno, mám a je to, ako však je tu aj dnes s nami a som mega šťastná a prvýkrát v živote mám pocit, že som na správnom mieste, lebo poviem to tak, ako to je, toto nebola pre mňa ľahká téma. Ono to malo svoj vývoj a svoje ako keby Božie vedenie a môžem povedať, že na tomto som sa naučila extrémne veľa z toho, ako majú vzťahy vyzerať a ako mám viesť ľudí v úplne novom, úplne iným spôsobom, oveľa vyšším spôsobom a považujem za privilegium, že som zažila tento začiatok vzťahu a tento vzťah zažívam, pretože tie veci, ktoré učím ja, sú ako keby pionierské, dá sa povedať, a jednoducho niekto ich musí urobiť prvý. Tak ako ty si musela ísť jedna z prvých do Dubaja, ako môj ocino svojho času musel ísť do Rakúska jeden z prvých, tak tieto vzťahové veci, ktoré ja zažívam napriek naozaj ako keby na pohľad možno úplne neštandardného vzťahu, ale vo vnútri úplne, že totálne jasného, stabilného prechodu do partnerstva, ktoré je že fakt, že nádherné a myslím si, že z toho budem ťažiť pre svojich klientov veľmi veľa. Veľa ľudí sa pýta, čo to znamená ten shifting, tá shifting metóda. Ja to sama neviem vysvetliť presne, keď sa ma na to opýta, preto by som bola veľmi rád, keby si to ty vysvetlila pre našich divákov a budúcich klientov a pre niekoho, kto je zvyknutý merať výsledky číslami a faktami. Sama si to zažila, hej, že je tam taká časť, ktorá je subjektívna, ktorá je vlastne tvoja pocitová, že zrazu sa cítim dobre, zrazu viem, že som správne a potom je tam časť, ktorá je vlastne objektívna, kde vieš povedať, že OK, mám 4 predaje, kým ostatní nemajú žiaden. OK, keby toto neurobím, pravdepodobne sa nestane toto. Čiže shifting je merateľný výsledkami, lenže závisí to od toho, aké sú tvoje zámery. Ak máš zámer dostať sa bližšie k Bohu, ako to zmeriaš? Pocitovo. Ale ak máš zámer zarobiť, ja neviem, 2 milióny za rok 2027, kým doteraz si zarobil 200 000 za rok, tak to vieš zmerať, kam si sa dostal. Takže jednoznačne záleží od zámerov a vieme pracovať aj s objektívnymi číslami, pretože shifting je plne ukotvený v realite. A zaujíma ma, že kedy reálne ty vidíš, že ten klient je pripravený na tú veľkú zmenu a kedy naopak nie je? Klient je pripravený na zmenu, keď sa rozhodne. Niektorí ľudia prídu a povedia, že sú rozhodnutí a idú do toho, ale neurobia ten krok. Realita ťa testuje pred tým, ako prejdeš do novej úrovne samej seba. Tak ako aj teba tvoje myšlienky testovali. Robím dobre, nerobím, nie som zvyknutá, je to ono. Hej? Čiže každého to testuje vo vonkajšej realite, ale aj vo vnútornej. Takisto nás to testuje vo vzťahoch, ako nás to testuje pri našich shiftoch a posunoch. Takže klient je rozhodnutý, teda je pripravený, ak je reálne rozhodnutý, pretože tá realita sa mení v momente, kedy sa rozhodne.
ale musí sa rozhodnúť pevne, takže keby príde čokoľvek, akýkoľvek hurikán zvonku, tak ho to proste nešejkne, alebo aj keď by ho tak zatriaslo, aj tak ide za tým. Čiže vtedy je pripravený na zmenu a akože kto sa pre zmenu rozhodne, ten ju dosiahne. Taká je moja skúsenosť. Aký bol najväčší posun u svojho klienta, aký si ty videla a vedela porovnať s tým začiatkom, keď začala, kedy potom vlastne už dokončoval s tebou ten shifting a stretnutie a teda si videla, že wow, že toto bolo fakt, že veľké. Môj tím, ktorý komunikuje s klientmi a tak ďalej, oni vedia, že tie výsledky sú naozaj oveľa väčšie a oveľa zásadnejšie než to, čo prezentujeme. Je to preto, že jednak nestíhame prezentovať výsledky, lebo stále robíme, a dva, je to preto, že nie každý je ochotný výjsť s kožou na trh a povedať tú story. Čiže tých výsledkov je naozaj veľmi veľa a tých úspešných príbehov tiež. A teraz mi ako keby ten, ktorý mi prišiel na myseľ, je jeden môj klient, ktorý prišiel naozaj vo veľmi zlom stave, keď človek, ktorý má naozaj všetko, ale jedna oblasť mu pokulháva a v jeho prípade to boli partnerské vzťahy. Mal partnerku, ale tá ho nechala a jeho to dalo úplne dole. A je to človek, ktorý je fakt, že skvelý v každom ohľade. By the way, ja všetkých svojich klientov plne glorifikujem, lebo sú podľa mňa úžasní a je to súčasť mojej práce ich vidieť takto, ale musím povedať, že ja to tak mám úprimne. Čiže aj tento človek, ja som ho videla, že wow, a on prišiel úplne do dzigany zo vzťahu. No a ten výsledok bol taký, že som mu povedala, že počúvaj ma. Poznali sme sa predtým, takže tam bola dôvera. Hovorím, počúvaj ma, daj mi 3 mesiace, bude to aj tak za 2 a tvoja situácia sa radikálne zmení a budú na teba stať baby v rade, zástupy, ale úplne iných žien ako doteraz. A on, že no, tak to neviem. Ešte tak, hej. A bolo to naozaj za 2 mesiace. Ten človek absolvoval všetko, okrem one-on-one aj študoval a naozaj si tú rezonanciu držal. Absolvovali sme terapie, ktoré vyriešili celú tú vec, tú záležitosť. Jednoducho tá karma sa zmenila a od tých pár mesiacov mal novú partnerku, s ktorou bol v Monaku a iba mi tak poslal fotku, že OK, nejaká iná žena mu, ešte keď bol s tou partnerkou, ktorú si vybral z mnohých, ktoré sa o ňou uchádzali, mu nechala nejaká kočka proste vizitku a my keď sme ju pozreli, tak to bola dcéra nejakého miliardára, ktorá mala milióny followerov a on, že OK, tak sem som sa prešiftoval, takéto ženy ma naháňajú, hej, z toho, že vlastne prišiel naozaj nešťastný z jedného vzťahu. Takže vítaj v takej realite, kde sa toto dá a ľudia by mali prestať si myslieť, že to trvá veky. V skutočnosti to môže byť hneď, tak ako za jednu terapiu sa prestaneš porovnávať, tak za nejaký čas naozaj môžeš mať úplne iný život v nejakej oblasti, len treba niečo pre to urobiť. Ľudia na vrchole zvyčajne obklopení ľuďmi, ktorým hovoria áno. No veľakrát to takí ľudia proste oni nechcú od nikoho počuť alebo niečo, nejakú krutú pravdu a berú to, že oni sú tí najlepší, najmúdrejší a potom ako ich ty potom konfrontuješ. Vieš, ono, keď robíš v tých božských energiách alebo v tých vysokých energiách, tak aj tá krutá pravda není krutá. OK. Ja som zastanca toho, že čokoľvek v živote meníme alebo kamkoľvek sa posúvame, tak by sme mali byť k sebe nežní a aj ja tú pravdu komunikujem nežne, stále viac. Možno predtým som bola taká priama, ale teraz sa to snažím povedať nežne, lebo na všetko je aj iný pohľad, ktorý je jemnejší a pozitívny. Takže ja si myslím, že viem robiť aj s lídrami, ktorým viem otvoriť oči v nových veciach, povedať im nové veci, ukázať im pohľad, na ktorý nemysleli a naozaj klienti, s ktorými pracujem, sú veľké ryby, ak mi rozumieš. A ich neopieš rožkom, ale keď mu povieš niečo, čo nevedel, tak proste sa mu otvoria oči a povie, že áno, toto potrebujem. Takže to je moja práca, otvoriť ako keby vyššie informácie než tie, ku ktorým majú dosah sami títo ľudia, bez toho, aby mali mentora. Takže a berú to úplne v pohode a keby neboli pripravení počuť vyššiu pravdu, tak by neboli moji klienti. Čo odlišuje človeka, ktorý po spolupráci s tebou skutočne zmení trajektóriu svojho života od toho, kto príde, zažije niečo silné a potom sa vráti tam, kde bol? Ono, ľudia nechápu, že vlastne všetko treba roztáčať a jednoducho ty môžeš mať ten one hit wonder a potom padnúť, ale v skutočnosti ty potrebuješ o to viac začať robiť aktivity v tom novom. Takže je to vlastnosť, ktorá je vytrvalosť, odhodlanosť a pochopenie tých kozmických zákonov, že proste stále treba na tom makať a pracovať tak ako na tvojom vzťahu, manželstve, na tvojom vzťahu so synom, na tvojom biznise. Vo všetkom platí, že treba do toho dávať, investovať a neprestať a robiť to dlhodobo a mať to roztočené a ani vtedy neprestať, keď už si tam. No a teraz, keby si mala ty opísať svojho ideálneho klienta, nie cez životopis, ale o tom, že ako naozaj je, ako sa to cíti, čo by si povedala? Ono aj medzi mnou a mojim klientom vznikne chémia.
Čiže môj ideálny klient má chémiu so mnou a dôveruje mi. Okay? Je to naozaj, to je veľmi významná životná zmena. Keby to nazveme ako keby, že keby sme v nemocnici, tak ja som není ten všeobecný lekár, ale ja som chirurg. Okay? Ktorý príde a urobí, že ča. A proste ideš inám. To znamená, že on mi musí dôverovať a musí to medzi nami hrať. Mne sa musí chcieť s ním robiť, že tiež ma ten človek ako keby baví. Lebo ja viem, že raz sa stalo, že som ti vlastne niekoho sme chceli spolu, aby si mu pomohla, ale ty si to potom neskôr aj odmietla, lebo si videla, že tam nebude to fungovať. Presne tak, ja ako náhle vidím, že ten človek nie je otočený smerom k cnostiam a nie je otočený smerom k tomu, aby sa zlepšil a myslí si, že už je dobre a tak ako to má, je to správne, tak čo ja tam môžem? Môžem sa aj rozkrájať, je to úplne zbytočne investovaná energia. A ako vieš, moja energia, môj čas má vysokú hodnotu a nie je to len o financiách, čiže nemôže len tak hocikto prísť zaplatiť mi a že ideme na to, tam musia byť splnené podmienky a tie podmienky sú viaceré, čiže je tam tá vzájomná kompatibilita, ja musím vidieť toho človeka v tom potenciáli, kam sa chce dostať a potrebujem, aby mal spojenie s Bohom, potrebujem, aby bol decision maker, čiže bol rýchly, rozhodný líder, potrebujem, aby mal finančnú stabilitu, pretože toto nie je len tak, že teraz ja neodporúčam ľuďom vôbec investovať do týchto vecí, akože že keď nemajú stabilnú tú situáciu, hej, toto je vyšší level, ako keby toto je už pre niekoho, kto niekde je. Hej? Takže ideálny klient spĺňa tieto podmienky a nechá sa viesť a naozaj výsledky hovoria, že tí klienti sa dostanú tam, kde sme si povedali a ďalej. A teraz otázka na teba tiež, že kde vidíš seba samú za 5 rokov a možno aj teda tvoju prácu, čo robíš? No určite, čo sa týka práce na svetovom trhu, pretože tým, že robím s tými osvietenými majstrami, astrológmi a tak ďalej, tak oni tiež ma uviedli trošku do kontextu, že ten dar, ktorý mám ja a to špecifické nastavenie, tá kombinácia biznisu a spirituality nie je bežné. To znamená, že tým, že hovorím viacerými svetovými jazykmi, mám túžbu priniesť to k viacerým ľuďom. Mám túžbu o ľuďom vysvetliť, čo tu robíme a na čo by sme sa mali zamerať a ako usporiadať tú hierarchiu nášho života. Je to aj v mojej novej knihe, ktorá v podstate dnes vyšla von, že ľudia si môžu v predpredaji zakúpiť, ešte nie je úplne dokončená, ale behom pár týždňov to bude úplne finále. Čiže chcem šíriť to, čo viem medzi ľudí. Chcem ľudí prebrať, aby si spomenuli na tú božskú existenciu všetkými možnými spôsobmi, ktorými sa to dá, ale nie tlakom, ale jednoducho tým, že ich to začne lákať a bude to pre nich atraktívne. Čiže chcem pracovať s ľuďmi ako si ty, svetovo, v rôznych jazykoch a chcem, aby to bolo počuť a vidieť to, čo viem a to, čo mne bolo umožnené počuť zhora. No a aby mali všetci ľudia lepší život. Takže pracovne je to takto, súkromne jednoznačne sa vidím teda v manželstve a žiť tak ako doteraz, pretože môj život je úplne že fantastický a ja by som na ňom asi nemenila vôbec nič. Cestujeme po svete, máme sa že úžasne a naozaj každý jeden človek môže na sebe zamakať tak, aby povedal, že proste this is it. Že stále mám ciele, stále mám ako keby méty, ale už aj keby to bolo tak, ako to je, tak hell yeah. Alebo heaven yeah. Takže žiť ďalej takto skvelé. A určite akože sú tam finančné mety, sú tam mety ohľadne dosahu, sú tam témy mety ohľadne hĺbky vzťahu, toho, čo viem dať ľuďom, a byť čo najlepší človek proste pre všetkých, koho sa môj život dotkne. To je tiež moja meta. A akým témam sa najčastejšie a najradšej venuješ ty, keď komunikuješ vlastne s klientami a takisto, čomu sa rada ty venuješ? To, čo sme riešili spolu, v podstate tie témy sa opakujú. Bude to biznis, vzťahy, spiritualita. Určite to môže byť aj zdravie, ale ako keby keď ešte niekto rieši zdravie, tak nepôjde do väčšieho biznisu, hej, potrebuje si vyriešiť toto. Čiže niektorým klientom aj tieto veci, určite rodinné vzťahy a tak ďalej, ale ja sa profilujem ako človek, ktorý naozaj je expert na spiritualitu, to si dovolím tvrdiť, pretože som na tom veľa zamakala, a na financie, biznis, poslanie, ako som povedala, a aj na teda vzťahy a partnerstvo. A ako niekto, keby chcel vstúpiť do tohto procesu, aké sú tie prvé kroky, čo by mal spraviť? Vojde na môj Instagram, klikne na link, bukne si konzultáciu s mojím tímom, alebo rovno so mnou, ale tak tá je platená, ale tak ideál je, keď idú rovno so mnou, keď chcú, ale keď si chcú ľudia nacítiť, tak môžu aj s mojím tímom. No a tam im všetko povieme, pretože ten systém, ktorý máme, je tak komplexný a tak individualizovaný, že toto sme zistili, že je najlepšia cesta. Každopádne, ak chce niekto začať
hneď bez tej konzultácie môže si zakúpiť moju knihu, či už e-knihu, audioknihu alebo normálne tlačenú, ktorúkoľvek, či už tú prvú alebo túto druhú. Môže si pozerať videá, môže si zakúpiť môj kurz Shifting a začať týmto spôsobom, ale tá úvodná konzultácia je niečo, čo ho presne nasmeruje na tú jeho vec. A prijímaš každého klienta do privátneho procesu, či... Nie. Ako sme povedali, nie, musí tam byť splnených veľa podmienok. Vďaka Bohu a tej situácii, v ktorej som, nemusím prijať každého klienta. A tá karmická záťaž, ktorú ja beriem za to, že ľuďom tak ako keby cezo mňa sa zmení život, je tiež významná a má nejakú hodnotu, takže je tam viacero podmienok, ktoré musia byť splnené, ale vždy sa teším, keď príjmem nového klienta, hej. V podstate, keď to sadne a klikne, tak je to veľká radosť a je to úplne úžasné, je to posvetný proces. Koľko by si mal človek reálne pripraviť financií, ak by chcel začať so shiftingom alebo s prácou s tebou? Naozaj začať sa dá v desiatkách eur, čo sú vlastne audioknižky alebo knihy, ktoré sú dostupné. V stovkách sú v podstate online programy, ktoré môže hocikto cez to vojsť. V tisícoch taktiež kurzy už v priamej prítomnosti, v priamom čase alebo nahrávky tých kurzov. A keď sa bavíme o one-on-one, tak tam sú tie hodnoty vyššie než štandardné na slovenský trh a dá sa povedať, že je to niečo, čo není v podstate pre každého, nie je to bežné, ale nie každý musí vojsť do toho one-on-one. A máme program naozaj pre každého. To znamená, že Kika na úvodnej konzultácii alebo teda člen môjho tímu vždy ľuďom povie, čo je adekvátne ich ako keby lige finančnej. Takže výhovorka na financia, že iba, že je to drahé, nie. One-on-one dá sa povedať, že je niečo, čo je lukratívnejšie. Ale to ste v tom prvom telefonáte, Presne ktorý tak. je zdarma a tam sa potom nastaví už ten program. Tak. A do čoho investuješ ty? Do svojho rozvoja, do cestovania, do rozvoja mojej firmy a do ako keby všetkých ľudí, ktorí sa zapričeňujú na mojom raste. Hej? A Čiže rodine. reálne aj ty minieš veľa peňazí na svoj sebarozvoj. Veľmi veľa. Veľmi veľa. Celkovo aj veľmi veľa z toho na seba rozvoj, áno. Pretože ja som si tu nezmyslela len tak, že halo, tu niečo viem. Ja chodím po celom svete, študujem u najlepších, či už je to v spiritualite, hlavne v spiritualite, poviem na rovinu. Biznis vás naučí hocikto, ale duchovnú múdrosť tu ti odovzdala niekto, kto ju má a tých ľudí nie je veľa. Takže hýbem sa po svete, učím sa od tých najlepších a pracujem na sebe, čiže to je veľká časť mojich investícií a naozaj môžem povedať, že možno to, čo bežný človek investuje do nehnuteľnosti, ja som investovala do svojho rozvoja a levelu, ktorý mám. To ma napadlo tak, že keď človek, čo nás pozerá a reálne nemá tie financie a chcel by na sebe zapracovať alebo zmeniť niečo, tak čo by si mu poradila takémuto klientovi? Nech vždy začne tam, kde môže. Preto máme rôzne levely, pretože ja som povedala, že tá spolupráca so mnou stojí veľa, ale to je tá one-on-one. V skutočnosti knižka stojí desiatky eur a online kurzy niektoré sú za pár stovák. To znamená, že je to prístupné pre každého a naozaj je tam každý level a je odstupňovaný. Úvodná konzultácia je free a tam sa vie nastaviť, presne teda, tak. že čo sa dokáže dovoliť ten človek, alebo... Presne tak a môže začať už len tým, že si navníma moju rezonanciu, moju prácu a to, čo sa dá, tú energiu aj cez tie videá, ktoré sú dokonca zdarma ako toto. Takže vieš reálne zmeniť aj tú realitu toho človeka, keď nemá tie financie aktuálne, tak sa vie posunúť niekde vyššie len s tým základným levelom? Jednoznačne. Ja tiež na mojej ceste ma niekedy dočukol niekto len nejakým YouTube videom, ktoré som si pozrela a dal mi, že hop a proste som išla hore vyššie. Hej, že jednoducho není to vždy iba o peniazoch, je to o tom, kto je pripravený, kto chce a jemu môže stačiť niekedy malý impuls energie, takže, ale potom nech aspoň do tej knižky zainvestuje a tých 11 hodín si vypočuje ten môj hlas, ktorý mu hovorí tie veci, ktoré potrebuje počuť. Teraz som si reálne spomenula, že mne veľakrát zmenilo nejak realitu, čo každý možno pozeral to The Secret, čo bolo kedysi ešte na YouTube sprístupnené a tam som prvýkrát pochopila tú realitu, že vieš si ju aj ty vytvoriť samú pre seba a naozaj im pomohlo to The Secret. Tam hovorilo sa o tom podobnom, čiže tam reálne človek vie sa naštartovať, aj keď nemá tie financie, s nejakým takýmto buď videom alebo knihou a informáciami. The Secret je v dobrom, pozitívnom taký základný level, treba ísť trošku vyššie a treba naozaj ako keby nečakať, že iba manifestneme úplne všetko hneď, ale pochopiť, ako to funguje a pochopiť, kto vytvoril tento systém a ako ho riadi. Preto som sa na tieto otázky dala, aby sa ľudia nebali, že to je len drahé a teda aby vedeli o tom, že to je naozaj prístupné pre každého, len treba začať niekde. Keď ty sa teraz venuješ tým investíciám, aj sama investuješ, odporúčila by si ľuďom investovať do nehnuteľnosti a konkrétne do Dubaja, aj s tým, že si ma spoznala a vieš o tom viacej teraz? Nielen, že by som, ale aj som.
A aj budem. Čím viac ťa spoznávam, tak tým viac ako keby ti dôverujem a ja by som neposlal svojich klientov niekam, kde nie je dôvera. Takže každý má svoje, vieš, v investíciách každý má svoju darmu, každý má to svoje poslanie, takže nie pre každého je to. A niekto má za úlohu pomôcť druhým v spiritualite, investovať do seba alebo investovať do svojej rodiny, ale ten, kto má tú možnosť zväčšenia, určite prvá voľba by si bola ty aj si. Ďakujem. Teba ľudia poznajú ako realitnú agentku, nepoznajú ťa ešte ako ťa poznám ja. Do hĺbky. A ideme im teda povedať, ako vzniklo naše spojenie. Takže poznáme sa asi tak 3 mesiace a možno povedz ľuďom z tvojho pohľadu, ako si sa dostala ku mne a ku shiftingu, pre tých, ktorí nevedia, čo robím a ako to pôsobí. Už od začiatku roka som hľadala nejakú buď terapeuta, kouča, niekoho, kto ma proste dá na tú správnu cestu, pretože mala som toho v hlave veľa, takisto mala som problém s porovnávaním, odkedy som sa stala mamou, tak stále som nebola dostatočne dobrá pre seba, alebo som myslela, že aj pre druhých a hlavne keď som videla druhých, aké výsledky dosahovali v živote, som chcela byť aj ja taká ako oni, chcela som mať také isté výsledky, ale som sa porovnala s ľuďmi, ktorí reálne nemali taký istý deň ako ja, 24 hodín ako ja. A teda v tom období ma stretla Kristínka, ktorá mi napísala vlastne na Instagrame a nejak mi tak cítila, že to potrebujem, lenže vtedy som nemala dostatočne veľa času sa tomu venovať, som to stále odkladala. Až keď prišla situácia, aká prišla v Dubaji, tak zrazu som sa zamyslela nad sebou a chcela som vlastne viac do seba investovať a vzdelávať sa a vtedy mi to prišlo vhod, že som si spomenula na našu správu a konverzáciu a tedy som si naplánovala svoj prvý telefonát s tebou. Presne tak. Ono to bolo približne 3 mesiace dozadu, v podstate v marci. Pár týždňov potom, ako sa radikálne zmenila situácia v Dubaji. A ono to tak presne býva, že väčšina ľudí hľadá teda nejaký svoj posun alebo eventuálne pomoc v niečom, keď je zle. Áno. Bolo to tak aj u teba? Priznám si, áno, lebo vlastne keď som bola v tom januári, februári som mala fakt, že super našliapnuté, ale bola som takisto aj, môžem povedať, vyhoretá, lebo som všetok čas dávala len malému a práci a nemala som čas na seba, alebo na manželstvo, alebo na mojich kamarátov, rodinu. Čiže toto potom prišlo vhod, že sa možno stala táto situácia pre mňa, pre môj život, lebo mi to donútilo sa vlastne zamyslieť nad sebou a nad tým svojím životom a kariérou a viem, že môžem mať viac. OK, to je perfektná pozícia, východzia na nejaký coaching a mentoring. Viem, že môžeš mať viac. Moja otázka na teba hneď z hurta. Máš teraz viac, ako vtedy pred 3 mesiacmi, keď sme sa stretli prvýkrát? Áno, mám viac a hlavne vidím, že tam, že sky is the limit, ako sa povie, že naozaj môžeš mať všetko, čo chceš mať a všetko je možné. Nič nie je nemožné. Len si musíme naozaj v hlave uvedomiť naše myšlienky a kontrolovať ich. Predtým, ako sa dostaneme k tvojej práci, k nehnuteľnostiam a všetkomu, čo sa deje v tvojom živote, skús vymenovať také hlavné charakteristiky toho momentu, kedy sme sa stretli a začali sme spolupracovať. Ako vyzerala vtedy tvoja kariéra, tvoj partnerský život, rodinný život, vzťah so sebou, ako to bolo vtedy? V tom marci, keď sme sa stretli, tak zrazu neboli žiadne predaje. Naozaj my sme mali reálne každý makler, alebo teda ja som mala 10 až 12 predajov za mesiac. A potom zrazu to všetko padlo. Bola situácia, aká bola. Všetci boli skeptickí. Ja som nevedela, čo sa bude diať. Môj muž bol takisto veľmi negatívny, lebo robí v reštauračnom biznise a naozaj nič nefungovalo. Boli sme v situácii možno ako sme boli počas covidu, ak nie horšie, lebo teraz to išlo naozaj o životy, nie ako keby celosvetová epidémia, ale teraz išlo len o tom Dubaj a ten región okolo. A teda zrazu sme nemali žiadnu robotu. A takisto psychika išla dole, hej, v tom období a ja som veľmi nechcela prepadnúť depresii alebo nejakým negatívnym myšlienkam. V tom mi prišlo východisko osloviť vás a nejak sa dať na vyššiu rovnicu alebo líniu, alebo ako povedať to. Pamätáš si náš prvý rozhovor, veci, ktoré som ti povedala? No, áno, ty si mi vlastne urobila aj analytiku financií a všetkého, čo v živote mám a prvýkrát som videla, že a je to dobré, nie je to až také zlé, lebo človek si možno neuvedomí, čo všetko v živote má, stále chce viac a niekedy je dobré sa aj zastaviť a zamyslieť. A pamätáš si tie ciele, ktoré sme dali? Ja som ti povedala, že poď robiť toto, nabehni na túto ako keby časovú os a zatiaľ, čo ostatní budú spať, tak tebe sa veci rozbehnú na ešte úplne iný level. Vnímaš, že sa to tak naozaj stalo, že bol ten prísľub pravdivý? Áno, lebo si ma donútila ten príjem, ktorý som mala, nájsť niekde inde, takže som sa musela zamyslieť, upratať si myšlienky a svoj život, že kde sa dá nájsť niečo, kde viem si takisto zarobiť to, čo som zarábala s iným predtým. Presne tak. A ja som ti povedala, že vykaž si sa na tie
ako keby myšlienkové formy ostatných a poď sa napojiť na to, čo je v tebe pravdivé a poď sa posunúť na nový level. To je pravda, lebo všetky vlastne moje kolegyne aj ľudia okolo nás videli už, že sme skončili, reality v Dubaji skončili. Pritom ja som vždycky verila tomu, že nie, ja som prežila COVID, asi fakt, že najhoršie sa dalo prežiť v Dubaji a ja som stále dúfala a vedela som, že toto nie je také, že to bude len dočasné. Aj keď veľa ľudí to hovorilo, že to bude ďalších 5 rokov. Pritom sme tu teraz sedíme a už teraz sa podpisuje tento týždeň dohoda o miery. Vedela by si ľuďom približiť celý ten proces, že my sme mali nejaký úvodný call, tam sme sa dohodli, okamžite si išla do toho, pretože ja podotýkam, robím s lídrami, takže keď potrebujete veľa rozhodovania, tak tam už to asi neprejde. Ale ty si akože povedala okamžite, že áno. A čo sa dialo potom? Skús to tak ľuďom približiť, lebo si to nevedia predstaviť. Tak mali sme ten prvý telefonát, povedala si mi všetko, čo budeme robiť, čo by mi bolo treba, mali sme rozhovor, čo mi možno treba. A priznám sa, ako bola som skeptická na začiatku, lebo samozrejme mi to prišlo, že ako úprimne nie je to úplne najlacnejšie, čo môže byť. Ja som mala v hlave úplne inú predstavu. Hej. A som bola taká vylakaná, hovorím si, že OK, teraz je ten čas možno, že naozaj situácia si to vyžaduje a že zariskujem. A vždycky si hovorím, risk je zisk, ja som tak vždycky žila v živote. A teda poviem si, že tak poviem áno, že uvidíme, čo to kam možno vyjde to, a keď to nevyjde, tak nevyjde. No a už potom po prvých tých stretnutiach som videla zmeny a už to tak trocha ustupovalo, aj možno prvé, druhé sedenie som sa tiež cítila, že neviem, ale potom sme mali astrológiu a ten výklad a tedy mi to najviac zmenilo, pretože keď sme mali tú astrológiu, som počula veci, ktoré vlastne nemal odkiaľ vedieť a sa diali veci, čo som naozaj nemyslela, že sa budú diať a potom som si uvedomila, že aha, má to význam. Dá sa povedať, že si potom videla zmeny v realite, možno po pár týždňoch? Videla som hneď po mesiaci zmenu, hlavne keď sme robili obchod, tedy nikto, fakt, že pri zvukem nikto neuzatváral. A ja som mala klientov, ktorí vlastne si chceli kúpiť apartmán a povedali mi, ktorý chcú. A ja som si naozaj ten apartmán predstavila, ktorý chceli a na druhý deň, keď sme vyberali apartmány, tak reálne ten ich bol jediný dostupný z tej strany budovy. A ja, že wow, dobre. A oni, že OK, dobre, vybavené. Za 2 minúty bol vybavený apartmán a deal bol spravený. Pripisuješ to našej spolupráci? Určite áno, lebo vtedy sme mali veľakrát to výber apartmán, že sme sa tam hádali, niekde tam boli nedorozumenia, tie byty boli horšie. A teraz to bolo zrazu také, že wow, že som hneď potom volala, že reálne sme vybrali ten byt, ktorý oni chceli. My sme v shiftingu na zázraky zvyknutí. No. Takže ono to znie tak zvláštne, lenže zázraky sa dejú len ľuďom, ktorí to umožnia a majú tú dôveru. A presne, keď si taký, že človek je taký skeptický, tak to nevníma, lebo človek vždy bude vidieť to, čo chce, hej. Ale aby to nezostalo len v takej ezoterickej rovine, ono to nie je iba o tej predstavivosti a o tom, že sa to zhmotní, bolo to aj o praktických radách a tom, že ako keby bola si vedená, ako predávať. No najskôr, áno, samozrejme boli moje skúsenosti, výber apartmánu a hlavne mňa majú radi ľudia podľa mňa v tom, že ja mám s nimi nie len obchodný vzťah s tými ľuďmi, ale reálne si sa rozprávame spolu a čo mi o mne hovoria, som ľudskejšia možno ako niektorí iní makléri, lebo veľa ľudí chce len predať a nechce mať žiadne starosti s nikým, ani 5 minút navyše, hej. Ale mňa to je také, že ja milujem to, čo robím a ja mám rada prácu s ľuďmi, ja som ukecaná a rada si s nimi sadnem na kávu a namiesto pol hodiny, keď mi nadáva niekedy šéfka, že nebuď toľko dlho na stretnutie, ja som aj 2 hodiny. Čo myslím si, že je dôležité pri takomto biznise a teraz sa mi to vracia. A potom som si uvedomila pri tomto všetkom, že ja som reálne robila tieto veci, čo sa učíme spolu, ale nevedomky. Čiže to bolo také, že som nevedela presne, niekedy som to možno omylom spravila a sa to podarilo, ale ja som vždycky vedela, že bude lepšie a bude dobre, pretože už keď som bola malá, som veľakrát mami hovorila, že ty nevieš nič doma urobiť a hovorím, že tak na záhrade, hej, a hovorím, že ja budem mať záhradníka raz, alebo že ja si budem mať upratovačku. A reálne žijeme v Dubaji a tam máme upratovačky a mám pomoc doma opatrovateľku, že toto bol môj taký nevedomký, už od mala možno taká vizualizácia môjho života, čo sa mi reálne stalo, lebo úprimne není som úplne, že žena do voza do koča, že akože ja viem upratať. Ani ale, ja. No. To bola moja hláška celý teenage, že ja som do koča aj do voza, ale viac do koča. Áno, ale že ja reálne vám viem upratať alebo navariť, ale neužívam si to. Ja radšej sedím, zarobím, ale robím biznis, že to je to, čo ma naplňa. Hej, a pointa shiftingu je proste objaviť to naše životné poslanie, hej. A keď nejaká žena není do toho voza, tak ju tam nebudeme dávať. To je možno spoločnosť, ktorá tak tlačí, že žena musí naozaj vedieť byť perfektná aj v domácnosti, aj v práci, aj všade, ale reálne to tak není, že není sme nikto dokonalí, ale buďme dokonali v tom, čo radi robíme.
Presne tak, a ono je to o tom odhaliť to naše poslanie z tej úrovne duše a ísť si za tým, a keď niekto má ako keby, my to voláme karmická, darmická nádoba, pripravená na to, že môže zarobiť veľa peňazí alebo môže ovplyvniť život ľuďom, že dobre zainvestujú a tak ďalej, choď robiť to a nerob tamto, hej. Každá karma je iná. No a ty si vlastne splňala všetky tie požiadavky, ktoré ja mám na klienta, bola si rýchla, dokázala si už shiftovať predtým, ako sme sa stretli vo svojej úrovni, ale vedela som, že ťa viem pušnúť na nový level. Okrem toho som ti vtedy povedala, že máš krásne rozvinutú anahatu čakru, čo je vlastne srdcová čakra. Áno, sme aj spirituálny mentoring, nie len biznisový, takže ja to prepájam a jednoducho ja som povedala, že máš veľmi dobré srdce a ja rada robím s ľuďmi s dobrým srdcom. Pamätáš si to? Hej, to si hovorím. A videla som v tebe potenciál, ktorý bol pripravený odomknúť. On bol tak na spadnutie, no a videla som ho vo finančnom, vo vzťahu k tebe samej a v tom, že by si proste jednoducho mohla žiť ešte lepšie než dovtedy. A ja si myslím, že tá kríza ti poskytla tú príležitosť a kým ostatní v tej kríze vidia ako keby nejaký down, ja vidím v každej kríze proste možnosť. Reálne agentúry zavreli niektoré dvere, hej, že v Dubaji teraz oznámili, že už odchádzame z Dubaja a potom makléri odišli, lebo Dubaj je drahý život. A nie je to pre každého. A naozaj tam, keď ja milujem Dubaj, hej, veľa ľudí, buď ho máš rád, alebo ho nenávidíš, tam nie je nič možno v strede, ale tam, keď človek je tá energia, to je úplne niečo úžasné a pre mňa ja tam milujem. A teda veľa ľudí tam to nedá, hej, keď takto sa dajú dole. Takže podľa mňa reálne musí byť človek fakt vybračne hore. Udržať si vibráciu hore v čase krízy, kedy všetci sú dolu, je jedna z najnáročnejších vecí a vtedy podľa mňa človek potrebuje niekoho, kto ju má konštantne hore, na koho sa vie naladiť. Hej. A v tej situácii som mala veľa myšlienok, že ďalší biznis, toto, a ty si mi to upratala v hlave, že nie, daj energiu teraz do tohto, toto bude potom ďalšie. Ja si myslím, že to je tiež dobré, že keď človek nemá toho mentora vedľa seba, tak je všade, ale reálne nemá energiu na sústredenie na tú jednu vec. A dobre, áno, môžeš mať 5 iných vecí, ale poporadíš, toto je teraz priorita, potom toto a to si mi s tým vlastne pomáhala. Ty by si teraz spätne odporúčila ľuďom mať mentora, aj keď nie sú v kríze? Že je to niečo, čo by si chcela mať ako každodennú životnú súčasť? Alebo nie každodennú, ale ako keby takú ako keby plynulú? Tak človek, ak chce viacej dokázať, podľa mňa to nejde bez toho mentora, lebo ako som spomínala, nevie si upratať tie myšlienky veľakrát, môže prepadnúť do nejakých iných vecí horších. A ďalšia vec... Hlavne je to z toho, že ja som mala ten problém, že mala som síce OK biznisové obdobie, lenže som sa stále porovnávala a bola som nešťastná. Išla do toho vyhoretia, lebo som chcela mať stále lepšie výsledky, ako má niekto iný. A reálne to není dôležité mať lepšie výsledky ako niekto iný, ale robiť to, čo ťa naplňa, byť spokojný a aj mať ten bonus, že máš tam tie financie. Hej, za mňa výsledok je dosiahnuť plnší potenciál. Hej. Alebo mám iných známych, že napríklad majú výsledky v tom biznise, ale majú problémy vo vzťahoch, hej, nevedia si nájsť toho partnera, že máš tie peniaze, ale nemáš si s kým užiť. A podľa mňa to je to dôležité, že ako som hovorila, že raz som letela business class sama, si to tak nevieš užiť, hej, že my si dáme radi drinček alebo tak, že to už je s niekým, pokecáš, ale keď tam si sama, tak si to nevieš až tak užiť, lebo je také, že si sám tam a nevieš zdieľať tú radosť, že wow, že alebo chápeš? Absolútne ti rozumiem, ani nevieš ako a naozaj mám tento zážitok priamo. Život je zložený z viacerých oblastí a každý z nás má proste potenciál nejakú tú oblasť posunúť na nový level a vždy je čo zlepšovať. Za mňa ľudia, ktorí prídu, ja mám všetko v pohode, ja si poviem, fúha, nechcela by som takto zastagnovať, lebo ja viem ešte 100 vecí, ktoré by som mohla zlepšiť, ale presne tam to treba upratať a jasne tie energie zamerať, ísť za tým, dosiahnuť to a ísť ďalej. Hej, nie teraz rozutekať to ako králiky. Ale povedala by si, že ten mentoring, čo sme spolu mali, bol u teba viac spirituálny alebo viac biznisový? Povedala by som aj, pretože veľakrát si mi poradila aj ohľadne klientov, čo robím zle, čo som robila zle. Nehovorím o tom, že v práci, alebo vyberali sme dobré projekty, lenže veľakrát tá komunikácia, možno som použila zlý jazyk, alebo nejak tak tú reč, že ako by to mohlo byť použité a som možno nejaký deal prehrala len kvôli nejakomu slovičku alebo nejakej správe, ktorá bola úplne zbytočná, že mohlo by to byť inak postavené alebo inak aj ten tón mohol byť inak, alebo som veľakrát len písala, mohla som telefonovať alebo ten osobný kontakt viacej, že možno to si im poradila viacej toho biznisového hľadiska a z toho spirituálneho, že vidieť všetko, že áno, podarí sa to proste. Presne manifestácia tak. A sústrediť sa na to. Hej, naučila som ťa zobrať svoju moc do vlastných rúk a nedávať ju porovnávaniu sa s inými, ale porovnávať sa iba s tým, kým sa chceš stať a stať sa tým. Mňa to ubíjalo sa porovnávať s inými. A vedela by si zdieľať, že koľko trvalo vyriešiť to porovnávanie sa? Cca čas? Jedno sedenie.
Teraz reálne cítim to, že im to doprajem, hej, že nepotrebujem teraz vyhrať, ale je fakt, že keď mám obchody a viem ľuďom zarobiť peniaze a sú spokojní, tak to je pre mňa teraz viac, ako sa porovnať s niekým. Tak poďme dať tie výsledky do čísel, čo sa týka predajov. Inak tuto by som rada podotkla, že áno, učím ľudí predávať, pretože viem predávať. Ani neviem, ako sa to stalo, ale keď sa nad tým zamyslíme, tak ja predávam duchovnú prácu v krajine, kde vôbec nie je ako keby to bežné a predávam ju za peniaze, ktoré vôbec nie sú bežné. To hovorím na rovinu a my sa za to nehambíme. Hej. Takže a jednoducho som sa naučila predávať niečo, čo vyzerá, že je nemožné predať, ale predáva sa to. A všetci to ako keby kupujú, ktorí sú na to vhodní. Tým pádom som ako keby pochopila tie techniky toho, čo ľudia potrebujú, ako posúvať tú realitu tam, kde chceme, nielen cez to ako keby nehmotné, ale cez tú hmotu. Hej? No veľa ľudí sa pýta aj, že prečo, ako ty môžeš radiť biznisovo mne, že aký je tvoj background, hej? Že to bola reálna otázka na mňa od veľa známych, že prečo ty mi radíš niečo o biznise, že čo máš ty za sebou, hej? Hej, jednak mám za sebou teda toto, čo som povedala, to sú posledné roky, Áno. čo sa týka salesu, predaja, biznisu a budovania svojej vlastnej značky a svojej vlastnej firmy. A ja som v podstate 8 rokov riadila eventovú agentúru, ktorú sme vybudovali od nuly. Najskôr to bol naša venue, priestor na eventy, reštaurácia, potom eventová agentúra, cateringová agentúra, svadobná agentúra, toto všetko naraz. Mali sme ďalšie venue po celom Slovensku, robili sme s klientmi od Kia po BMW, Pau Park a tak ďalej, čiže úplne, že robili sme stovky eventov ročne, okrem iných svadba, Sagan, Peťo, Mária Čírová, všetci hokejisti a tak ďalej. Čiže my sme boli eventovka, ktorá bola biznisovo, dovolím si tvrdiť, najviac aktívna z toho, čo som videla na slovenskom trhu. A my sme začali ako možno 27-ročná ja vtedy a 8 rokov sme išli non-stop 7 dní v týždni budovanie firmy do miliónových obratov, hej. Čiže na rôznych úrovniach. A potom, ako keby tam som nebola majiteľ, bola som tam riaditeľ, ale stále zamestnanec, hej. A potom som si vytvorila podnikanie svoje malé jogové centrum, kde to vôbec nebolo vo vysokých číslach, ale naučila som sa už princípy toho uchopiť svoju energiu a že je niečo moje. A potom som to spojila v shiftingu. A jednoducho ten biznisový background tam je, ale ešte viac je tam skúsenosti s mojimi klientmi, ktorí sú ľudia ako ty, sú to ľudia, ktorí sú lídri, ktorí sú buď v športe, alebo v biznise, alebo v hocičom na vrchole a potrebujú niekoho, kto ich povedie ešte ďalej a naozaj tie skúsenosti, ktoré s nimi mám, mi umožňujú viesť ľudí, ktorí sú biznisovo aj inteligenčne, aj driveovo veľmi vysoko a to je to, čo ma baví. Hej? Čiže je to aj podložené, poviem príklad, že je to naštudované týmto a ten spirituálny level, na to nie sú papiere, to je dar, tá intuícia a tieto veci, ale čo sa týka toho biznisu, tak tam je reálny background, či už v tej firme, kde som pôsobila, alebo v tej firme, ktorú som vytvorila, nie jednej. K tomu, čo si hovorila, že intuitívne a takto, mala si pravdu hlavne v tom, že ohľadne toho Dubaja, že nikto nevedel, čo sa bude diať, ale reálne ste povedali aj ty, a to isté aj astrolog, že preto sedel aj dátumovo, cca o týždeň hore-dole, že v júni už bude dobre a tedy mi on povedal vlastne, že v maji tam určite mám byť, to som tam bola a vlastne v júni, že už bude taký oficiálny koniec a teraz sa podpisuje reálne tá zmluva o tom, takže toto si mala, hej, v sebe si vám ešte smiala, že čo stresuje, že to bude všetko OK. A ľudia ako keby sú skeptickí, hej, keď niekto príde, že chce riešiť biznis a zaradíme tam trošku toho jasnovidectva, ktoré je darom, tak povedia si, že OK, čo sa to tam deje, lenže v skutočnosti ľudia, ktorí sú miliardári a naozaj vo veľmi vysokých financiách, toto považujú už za niečo normálne a ja by som to rada normalizovala, že ľudia, ktorí majú takéto dary, vedia extrémne pomôcť druhým posunúť sa, pretože toto nie je niečo, čo má hocikto. Ja to hovorím aj svojim klientom, ak by si nemala aj duchovnú úroveň, ak by si nechcela ako keby ísť aj v tomto, poviem to tak, ako to je, že k Bohu alebo k sebe samej, tak jednoducho bol by to problém a nemohla by som s tebou pracovať. Pre mňa je tá spiritualita spojená s tým biznisom. Veľa ľudí to nemá. Veľa ľudí nemá tú duchovnú stránku a teda tomu to nevysvetlíš nikdy. Takže potom to sú aj vlastne tí hejteri, negatívne správy, lebo naozaj tomu nechápu. To je úplne v poriadku, oni k tomu v nejakom momente tiež dojdú, už len to, že ako keby dokážeš prijať takéto niečo ako informáciu a pracovať aj s týmito najvyššími energiami a tak ďalej, to je proste dar a ten dar zatiaľ nedostal každý a každého čas príde, ale to nie je v našej moci, takže ja som na hejty zvyknutá, veď vieš. Veľakrát to chodí v tých najhorších situáciách, že veľakrát ľudia si uvedomia tú duchovnú cestu, až sa niečo zle stane. Presne tak, akože ja som sa stretla xkrát s niekým, kto mal skepsu, alebo že ako môže vôbec hovoriť o Bohu a tak ďalej, ale v momente, keď boli choré ich deti, tak už som mala správy v telefóne ja.
a nie niekto iný. Takže toto je niečo, na čím by sa mnohí ľudia mali zamyslieť, že keby sme naozaj k sebe úprimní, či by sme vynechali toho Boha z hry. Hej. A my sme to nevynechali, aj keď musím povedať, že zo všetkých mojich klientov Monika je viac orientovaná na biznis ako na spiritualitu a čakám na moment, kedy otočí aj tam. Pomaličky, ale nie. Už pôjdeme na to. Meditácia čoskoro. No nebol čas, lebo reálne fakt pri tom malom biznise nemám toľko času, ale snažím sa tam viac zapať toho času na mňa. Ale to je práve úplne v poriadku, pretože na všetko príde čas, hej? A niekedy je čas zarábať, niekedy je čas rodiť deti, niekedy je čas jednoducho športovať vo fitko a vytvoriť si telo. A ja sa to snažím harmonizovať a pracovať na všetkých úrovniach a jednoducho aj, ja si myslím, že aj tvoj vzťah sama so sebou alebo proste s tým neviditeľným sa zlepšil aj v tom procese biznisu. Hej, a to je tá pointa, že jednoducho spiritualita nie je iba o tom, že chodiť do kostola, aj keď to je super, alebo jednoducho robiť duchovné veci, ale začať mať rád sám seba, rešpektovať sám seba, poznať sám seba a stať sa skutočne tým, kým sme. Hej, takže to je to, čo robíme v shiftingu. OK, Moni, takže za mňa, ty kto si jedna veľmi dobrá, krásna, ako keby láskyplná, úspešná žena, ktorá, keď sme sa naposledy stretli v River Parku, povedala, že tam robila za koľko eurovú výplatu. Nebudeme zverejňovať tvoje príjmy, lebo to nerobíme, ale je to lepšie teraz? Je to lepšie od... Tedy som musela chodiť do roboty na 6, bol si len do 3, ale musíš tam byť každé ráno na tú 6. Nemôžeš zavolať, že neideš, ale sa ti nechce. Teraz mám dobre to, že som si pánom vlastného času, čo ja milujem, teda môžem byť aj s malým, takisto aj s kamarátmi, s manželom, s rodinou, takisto viem aj robiť z hocikadiaľ. Musíš mať disciplínu pri takomto biznise, lebo naozaj, keď chceš zarobiť, musíš naozaj byť cieľavedomá, makať na tom, naozaj byť fakt, že tá disciplína je číslo 1. No ale je to o mnoho lepšie ako kedysi, keď na tebe niekto stojí a ti stále nadáva za niečo a veľakrát som skončila s plačom v šatni a podobne, ale je to teraz o mnoho lepšie, keď fakt si môžem byť fakt sama sebe pánom. Ja si úplne pamätám, že 8 rokov jednoducho tá firma, kde som pôsobila, mala majiteľa. A on mal mega energiu. Proste on bol taký bič, čo stál nado mnou v dobrom a ja som išla jak pila. Potom, jak som mala to jogové centrum, tak to išlo úplne že dole, ale potom som rýchlo pochopila, že ja musím byť sám sebe ten hecovač. A že vlastne, ako keby ja nesúperím s nikým a nikto nestojí nado mnou, už je to len na mne, aké číslo je na tom bankovom účte a aký zážitok mám v ten mesiac, vieš? Ako reálne človek nikdy nezarobí toľko peňazí možno v korporáte ako v biznise, keď sa na mňa urazí, OK, ale je to reálne pravda, lebo keď si robí človek biznis, tak vtedy vie zarobiť viacej a vtedy fakt, že sky is the limit. Presne tak, to vôbec nie je žiadne tajomstvo, ani to nie je nič negatívne. Jednoducho existujú platformy, ktoré sú lineárne a nelineárne a moji klienti vedia, že ja odporúčam ich kombinovať, tú lineárnu. Nehovorím, že to musí byť korporát, ale jednoducho musí tam každý mesiac niečo naskakovať na účet. A nelineárna je ten biznis, kde vieš ísť do väčšej veľkosti. Je dobre byť v korporáte a robiť pasívny príjem na stranu. A je dobré byť v korporáte a prejsť do samostatnosti. Ale na to treba dobrú karmu a posunúť sa, hej. To vôbec nie je také ľahké, ako si ľudia myslia. A tiež nerobíme v tomto zázraky na počkanie, lebo každého času v tomto príde a keby to bolo také ľahké, aby každý mal biznis, tak by mal každý. Ja tak tiež vtedy bola, že mala som proste robotu, mala som plat, istý plat, ale nedá sa bez platu a potom som pomalinky sa posúvala a až keď som videla, že OK, už mám vybudovanú na tej strane ten biznis, tedy som skončila v tej práci mojej a už som robiť naplno už potom len prácu na provízie, hej. Akože, keď som ťa stretla na tom online kole, tak väčšinou ja si dám pár dní, že či chcem s niekým robiť alebo nechcem, ale ja som u teba videla, že ty už si sa vlastne shiftovala sama. Ty si vedela tie princípy, takže pre mňa bolo ľahké robiť s tebou a aj výsledky také boli, hej, že vlastne splňala si všetky tie požiadavky, takže jednoducho ty si shifterka, nevedomky a teraz sme to upratali ešte viac a ide to ešte rýchlejšie. Moni, ty si príklad niekoho, kto zo Slovenska, malej krajiny, relatívne malého mesta, prešiel do veľkého sveta, čo môžeme nazvať Dubaje a jednoducho prešla si do veľkosti, čo sa týka možno lokácie geografickej, čo sa týka možno financií a rozhľadu celkovo svetového. Čo je podľa teba tajomstvo toho, že človek dokáže prejsť z toho menšieho ja, menšieho mesta do väčšieho ja, väčšieho sveta?
Tak ja som nikdy neriešila, čo bude úplne tak do budúcna, ale vždy som sa učila povedať áno na veľa vecí a hlavne ja som vždy vedela, že budem žiť v zahraničí a chcela som ísť do zahraničia, nemala som nikdy s tým problém, nikdy sa niečo nebála, nevidela som tie prečo nie vždycky veci. No to som mala výhodu proti mojim rovesníkom vtedy, lebo každý mal tú možnosť ísť proste do Dubaja. Ja som bola až pred Dubajom v Amerike, akože zdokonali sa v angličtine a niečo nové vidieť a myslím si, že to bolo také iné oproti iným, že som na všetko povedala áno, nebala som sa, nevidela som nejaké v tom negatíva a išla som. A potom vlastne v tom Dubaji som uvidela, že wow, že to je super a toto je asi, kde sa cítim dobre. V tom čas už uplynul, vlastne mi plánovala som tam byť len 1 rok a zrazu boli z toho roku 4 roky, potom bol COVID. No a vtedy som nechcela opustiť Dubaj a vlastne vtedy ja som bola letuška kedysi, 4 roky a počas covidu nás prepustili, 10 000 ľudí a potom vlastne som nechcela ísť domov, lebo som to brala ako zlyhanie, keby som odišla domov, lebo pre mňa bolo to, že chcem byť v tom Dubaji a to bolo tiež tá moja akoby nejaká trauma z minulosti, že nechcela som zlyhať, ale čo by som zlyhala, keď idem na Slovensko, nič sa nestane, ale to bolo v mojej hlave také niečo, ale aj tak ma tam stále držalo to, že byť v tom Dubaji, že ja som tam milovala. A tedy som sa vlastne tam uchytila, že som hľadala cesty, nie že ako nie, ale prečo áno, Vždy som vedela, že bude niečo dobré a vždy som verila, že OK, teraz není sú peniaze, ale budú, že vždycky som nejak tak verila v tomu. OK, čiže v Dubaji si celkom 10 rokov a na realitnom trhu 5 rokov. Áno. A momentálne čísla a výsledky hovoria, že si jedna z najúspešnejších, možno v Čechách a na Slovensku, čo sa týka predajov. Čo je podľa teba najväčšia chyba, ktorú robia momentálne investori v tejto oblasti? Čo je tá situácia teraz? Že kupujú emóciou, pretože v Dubaji naozaj treba využiť ten potenciál, lebo Dubaj, čo sme si urobili prieskum na svete, má najväčšie návratnosti z prenajmov a takisto aj zhodnotenie má veľmi dobré. Také návratnosti, ako sú v Dubaji, nie sú nikde inde. V Bratislave máme možno 4 až 5%. A teraz sme išli aj na trh do Marbely, do Španielska. Tam nám reálne povedali, že tu máte maximum 5%, pretože Marbella je úplne čo iné. Tam to je na to zhodnotenie a možno na celý život mať nejakú nehnuteľnosť. V Dubaji tam nemôžete mať emocionálne to nehnuteľnosť, že to držíte navždy. Tam tá nehnuteľnosť vám musí zarobiť. Tým pádom musíte dať na nás a veriť nám, že my naozaj máme tú expertízu a vieme, že čo sa oplatí. A my robíme každému klientovi na mieru ponuky a veľa klientov sú takí, že ale ja chcem byť na pláži, ja chcem byť tam, ale na pláži reálne vám dnes nezarobia tie apartmány tak, ako zarobia vnútrozemí za dobré ceny a my vidíme, aké sú nájmy. Tie nájmy sú skoro podobné ako pri tom mori. Čiže netreba ísť to emóciou, keď nechcete mať samozrejme len tak pre seba byt a mať ho tam, ale keď sa niekto naozaj zarobí na tom, treba by nás počúval a ukáže mu mi fakty, čísla, výpočty a reálne čísla. Ja to hovorím takisto mojim klientom. Nikdy sme sa my dve o tom nebavili, lebo túto tému máš zvládnutú, ale mnohí ľudia nemajú oddelené emócie a financie. V skutočnosti sú to dve úplne rôzne energie a emócie a financie by nemali byť v kope. A zvlášť teda, ak chceme, aby nám nehnuteľnosť zarábala, lebo emotívne si môžeš kúpiť dom svoj, ale nie investíciu. Ja si myslím, že na Slovensku ľudia žijú emóciou, pretože tu si kúpia drahé apartmány, drahé domy, drahé zariadenia. My v Dubaji inak žijeme. My tam žijeme, lebo ja tam možno plánujem teraz byť 10 rokov ďalších, ale neviem, či bude po 10 rokoch. Preto my tam nekúpujeme si drahé nábytky, dizajnové, nejaké spotrebiče. Berieme ako, áno, aby sme boli spokojní, pekné, aby to bolo, ale nebudem míňať teraz to, čo nemám a emotívne do toho ísť. A to vidím napríklad tu na Slovensku, že veľa ľudí si bere zbytočne, sa zadlžuje kvôli tomu, aby možno ohúrili iných tým, čo majú doma, ale potom im nevidú peniaze na tie investície na stranu. A keď som žila, čo som sa zmenila, že ja som chcela tiež mať to, na čo som nemala možno vtedy, alebo možno som chcela niekoho tým ohúriť, ale potom som si tak akože som sa uvedomila, že nie, tak to nemôžem ísť ďalej, musím začať šporiť a až keď na to budem mať, že to viem kúpiť a musím nejak tak rozložiť, lebo ja som kedysi úplne inak hospodarila peniazmi. To sa mi stalo, ako vieme, niekto mojich známy, ale potom sa niečo stalo vo mne, že sa to zmenilo. Hlavne mal ako na tom zásluhu aj môj manžel, lebo ako si hovorila v tom partnerstve, som ťa počula pri tým, jak si nahrávala tú Reelsko, že vy máte byť spolu s niekým, s kým sa posúvate vyššie a myslím, že on ma v tomto doplňal, že on ma tak trocha ukludnil, dal na zem, že nie, nemíňaj, najskôr investovať, šporiť, až potom si dopraj. A maj taký ten balans, že áno, musíš sa odmeniť,
Ale ako si mi ty hovorila, že keď si kupuješ niečo, musí cítiť takéto šťastie a dobro, nie že strach, že OK, teraz nebudem peniaze potom. Čiže toto naozaj som takto potom začala fungovať, že som viac začala šporiť, investovať, robiť ten pasívny príjem, lebo tajomstvo úspechu je ten pasívny príjem. Jasné, ale ľudia by mali pochopiť, že nemôžu mať pasívny príjem, kým nemajú aktívny, hej? To mnohí ľudia prídu a ja teraz som odišiel z korporátu a tu dám teraz tieto peniaze a do konca života budem robiť len jogu a meditáciu. Ja na nich pozerám, že kámo, nefunguje to takto, hej? Že oni si myslia, že vlastne skončia robotu, zavolajú tebe a ty teraz urobíš z ničoho niečo. Nie. Karma funguje, to je jednoducho, ako máme roztočené veci, tak to je a nikto z nás tu nie je tak, že bude mať do nekonečna ako keby roztočenú finančnú karmu. Čiže my stále musíme niečo robiť. Ten systém je tu, na zemi, v našich životoch je taký, že sme tu, aby sme robili veci. Aby sme robili a dávali hodnotu druhým, aby sme im pomáhali, aby sme rastli my aj ostatní ľudia vďaka našej práci. Inak ďakujem, že si tú poslednú kabelku kupovala so mnou, lebo moji klienti akože naozaj veľmi často konzultujú každú investíciu a je to také cute, hej. Potom keď mi pošlú, keď urobia investíciu, tak sa teším, že fajn, ale presne, ty si sa ma opýtala, že kedy si kúpiť takúto vec a ja som ti povedala a ty, že OK, totálne to dáva zmysel a tak si to aj urobila. Tak. Poďme k tomu, čo sa udialo v Dubaji za posledné mesiace. Ten trh bol, povedzme, keď to povieme pekne, tak náročný. To obdobie bolo náročné. Hej. Bolo to asi dosť heavy. Niektoré teda realitné agentúry zavreli a niektorí ľudia sa začali venovať iným veciam. Zatiaľ, čo ty a tvoj tím ste rástli a kým niektorí nepredali nič, tak ty si mala, pokiaľ viem, niekedy aj počas tej krízy 4 predaje za týždeň, tak? Hej, mali sme. OK, nebudem sa ťa pýtať prečo. Dúfam, že v tom aj naša spolupráca prsty. Ale povedz mi, čo je ten rozdiel, že prečo váš tým uzatvára obchody a prečo nie? Tak hlavne sme sa naladili aj vďaka tvojej rade, že nie nevidieť tom negatíva, ale pozitíva, ale mali sme aj veľa ľudí okolo nás, ktorí boli aj skúsení investori, že vedeli, že akorát táto situácia je dobrá na využitie toho, že také podmienky, aké sú teraz, už nebudú za možno mesiac, dva. A hlavne tí skúsení investori a veľkí investori o tom vedeli a preto mali veľa takýchto poptávok od týchto ľudí, že dajte mi niečo, čo má veľkú zľavu, splátkový kalendár dobrý. A reálne takéto sme v živote nevideli v Dubaji na tom trhu podmienky, aké sú teraz. A teda tým, že si ma tým mňa vlastne naladila na tú frekvenciu a na všetko pozitívne, myslím si, že aj ten môj tým to cítil odo mňa. A išli sme, hej, že čo mám vlastne ľudí v mojom týme, tak naozaj išli aj tak, hej, a predávali dobré veci. Nepredali sme teraz zrazu, že mi predávali teraz všetko, hej. Stále my sa sústredíme na to, čo má zmysel. A to aj predáme, lebo nechcem predať niečo, že OK, teraz je tam veľká zľava a len kvôli tomu to predať, ale naozaj mi predali také, čo dáva zmysel aj do budúcna, čo na čom vedia zarobiť, čo vedia dobre predať, čo vedia dobre prenajať. Hej, a pamätáš si, čo bola moja prvá rada tebe pri predaji? Povedala som ti, že predávaj len to, čo by si sama kúpila. Áno. Hej, a to je tajomstvo akéhokoľvek predaja. Ak by si ty dala za to tú hodnotu a aj si ju možno dala, tak jednoducho človek tú istotu z teba zacíti. A tým, že ja napríklad investujem toľko do svojho rozvoja, svojej spirituality, pre mňa je to normálne, že niekto zainvestuje tiež a cítia tú istotu a idú do toho tým pádom. Áno, to je pravda, lebo vlastne nie každý makler vlastní niečo v Dubaji, alebo niekto okolo nich má niečo prenajaté alebo vlastní. Toto je možno rozdiel ten môj oproti iným maklerom, že oni predávajú, nevedia nič reálne, ale ja reálne predávam to, čo ja by som kúpila, možno som aj kúpila. Že vlastne v budove, kde som ja kúpila apartmán, sme takisto predali 12 iných bytov, teda ja. A ja sa tomu fakt teším, lebo viem, že to dáva zmysel, lebo ja nekúpim niečo len tak. Naozaj je tam veľa toho researchu a všetkého za tým. A vidím tom určite význam. Preto sme išli len do toho Dubaja a investovala by som len v Dubaji, aj keď teraz aktuálne riešim niečo na Slovensku, ale to už je to emotívne, dá sa povedať, lebo nevidím tomu úplne zmysel. Taký, že na ten prenajom, ale dám to do prenajmu, mi to platí aspoň nejaké účty, ale viem, že mi tam bude narastať ten kapitál, lebo na Slovensku, v Európe, tu je to hlavne o tom, že narastá tá hodnota tej nehnuteľnosti. Jasné, ale tak na život sa tiež nedá pozerať iba cez financie a samozrejme, keď máš k nejakému mestu vzťah a chceš tam nehnuteľnosť, aj to je v poriadku. Život je komplexný a myslím, že si v pozícii, kde si môžeš dovoliť užiť si tú komplexnosť života
a mať aj nehnuteľnosť tu. A mať také zázemie, že ja veľa robím biznisu aj tu zo Slovenska, že chcem tu mať nejak takú tú moju bázu alebo kanceláriu, dáme tomu, lebo ja mám rada, to je to zase rozdiel, že ja rada privítam klientov aj u mňa doma, mne to je jedno fakt, že aj niekde v lobby a tak, že keď chcete dojít na návštevu, hej, v Dubaji, že som taká otvorenejšia. A ja som vždycky milovala hostiť ľudí, že to som vždycky, baví vedia, máme takú známu, že čo kedysi organizovala veľké večere a ja som vždycky si hovorila, že jak sa mi raz čo pozve ostatných ľudí, tak to takisto, že ja to milujem. Hej, takže teraz to máš a moja otázka je, že ty máš vlastne tiež viacero, ako si povedala, tých investičných nehnuteľností v Dubaji. Prečo tam a nie na Slovensku? Ale možno už si to zodpovedala. Lebo sme aj pred 2 rokmi tak chceli, že urobiť nejakú diverzifikáciu a sme to tu porovnávali a sme si urobili čísla, aké sú vlastne ceny nehnuteľnosti, aké sú tam prenájmy, aké sú návratnosti a nám to nedávalo nikdy zmysel, lebo za 250 000 eur, čo kúpite na Slovensku dvojspálňový byt, možno trojspálňový v Trnave, tak v Dubaji máme dvojspálňový apartmán, ktorý na Slovensku zarobí 500 až 800 eur mesačne a tam zarobí takýto byt 2500 až 3000 eur mesačne, takže to sú obrovské rozdiely, hej. A to reálne je podložené, hej, číslami, lebo vidíme, my máme v správe teraz 93 apartmánov po celom Dubaji, čiže ja vidím reálne, aké sú čísla. Aj teraz tejto najväčšej, čo bola možno kríza marec, apríl, tak mali najhoršom 1000 eur nájom mesačný. Čiže keď je normálna situácia, tam je normálne mať 200-300 eur ten nájom podľa toho, aká je sezóna. Okay. A toto ja robím s tými číslami, že veľa ľudí tam príde alebo prišlo v tom najväčšom boome, predávalo apartmány, ale my sme reálne predávali už aj predtým a hlavne vidíme, že aké sú tie reálne výsledky. OK, predstavme si, že Slovák alebo Čech príde s rozpočtom 200 až 300 tisíc. Akú stratégiu by si zvolila? Ako to vyzerá v číslach a v čase? Tak musím sa najskôr opýtať, aký je ich goal dosiahnuť v tom Dubaji. Veľa ľudí chce buď len prenajímať, alebo to mať pre seba, čo neodporúčam mať Dubaji pre seba byť, lebo tam je dobré, aby sa ten byt aby dýchal, aby tam proste sa to prenajímalo, aby to zarábalo. Alebo chcú to otáčať, že napríklad kúpia byt, potom to predajú so ziskom a kúpia niečo ďalšie. Takže sú takéto 3 scenáre. Ak niekto chce mať na tie prenajmy, tak určite mu pozriem niečo v tom vnútrozemí, 15 minút od pláže, čo vieme prenajať tie dlhodobé nájmy alebo krátkodobé prenajmy. Veľakrát teraz aj dlhodobé prenajmy robia v čistom 80% nájom, ale nie všetky developerské projekty, len naozaj butikoví developeri, ktorí sú napríklad ako Iman, Imtiaz, to sú takí, že butikoví, že majú naozaj vysoké tie nájmy a vidíme reálne, keď si to pozrú z katastra výpisy, že aké sú nájmy v tých budovách. Čiže vieme si porovnať už reálne, aké čo majú postavané. Nemôžu to byť nejakí noví neznámi developeri a takisto nemôžu byť nejakí obrovskí developeri, ktorí stávajú fakt, že vo veľkom. Lebo potom tam je veľká ponuka a malý dopyt. Toto sú veci, kde ty vieš vlastne toho klienta viesť a on nemusí tieto všetky informácie poznať. Však momentálne sa situácia zlepšuje v Dubaji a ľudia možno ešte čakajú, že teraz možno je ten čas, alebo po lete, po kríze. Ako vidíš toto celé? Že kedy je podľa teba vhodný čas na nákup? Je to ešte stále teraz zaujímavé? Tak teraz, čo sa týka prenajmov, sme dosiahli 70% obsadenosť v Dubaji na Airbnb, čo je veľmi dobré, lebo všetci hovoria, že tam nie je žiadni turisti, nikto tam není, ale reálne tam stále má kto prísť, lebo Dubaj je centrum všetkého. Keď niekto cestuje z Ameriky do Ázie, tak vždycky má medzi pristate v tom Dubaji, alebo z Európy idú do Ázie, alebo do Austrálie, do Ameriky, tak je ten Dubaj ten centrum toho celého. Aj keď je kríza, tak tí ľudia využívajú tieto aerolinky, Emirates, Etihad, stále to ide. No a teda veľa ľudí sa ma toto pýta, a teda, že či by malo počkať. Lenže teda minulý týždeň som bola v Dubaji a sme sa stretli s majiteľom jedného developmentu a povedal, že čo teraz majú dať von v septembri projekty von, tak už im teraz nacenili, urobili kvótu stavebnej firmy o 25% až 30% vyššie, ako boli pri tých predchádzajúcich projektoch. Čiže reálne musí naozaj tá cena ísť vyššie. Takže teraz naturálne pôjdu tie ceny nehnuteľnosti vyššie v Dubaji a stále sa nájde svoju klientelu. Takže tí, čo majú teraz už byť v Dubaji, tak už reálne zarobili aktuálne v tomto momente. A preto ja odporúčam naozaj investovať teraz ešte v lete do tých projektov, ktoré sú, lebo od septembra tie ceny pôjdu naozaj vyššie. OK, čiže treba si pohnúť. Na Slovensku inak, lebo to je celosvetová teraz situácia. OK, super, dobre vedieť. A ja som bola teda s niektorými mojimi klientmi s tebou na stretnutí online, kde si im predstavila možnosti. Môžem povedať, že
bolo to úplne skvelé, že jednoducho tých možností bolo veľa, tvoj prístup bol skvelý naozaj, že ja som v podstate tým, že ťa poznám aj z tej druhej strany, ako niekoho, koho vediem v tom coachingu, tak o tebe veľa viem, ale keď to bolo otočené, že ty si nám vysvetľovala investície a tak ďalej, tak som úplne cítila tú profesionalitu ja a tak to, že vždycky, lebo ja to milujem. To je... A tam tá energetika sa vymenila a naozaj to bolo, že ja keby kupujem apartmán, tak chcem pracovať s niekým ako si ty, kde je proste maximálna dôvera. Podľa mňa, či už je to shifting, alebo je to kúpa apartmánu, dôvera je totálny základ akéhokoľvek, aj biznisového vzťahu. Bez toho proste to nejde. No a ja som ti vtedy úplne dôverovala a dôverujem ti natoľko, že moji klienti teda kupujú cez teba. Lebo samozrejme prichádzajú za mnou ľudia, ktorí aj investujú a tak ďalej a vždy to posúvam tam, kde viem, že, že to pôjde super. A to isté naopak, keby som ja nemala tú dôveru, tak nesedím tu dnes. Presne tak. Ďakujem. Čo všetko klientom poskytujete okrem samotného predaja apartmánu? Že v čom je ten rozdiel medzi maklérom, ktorý on predá a tým, kto sa o to stará, spravuje? To skús vysvetliť toto celé. Tak veľký rozdiel je v tom, že my tam už žijeme fakt veľa rokov, poznáme celý Dubaj a poznáme ľudí a teda dávame komplexný servis. Robíme od A po Z služby, čo sa týka otvorenia bankového účtu, predaj, kúpa apartmánov, bytov, vil, všetkého aj pozemkov. Takisto robíme prenajmy, či sa týka krátkodobých aj dlhodobých. Máme na to rôzne firmy, teda už také, že sesterské, že vlastne my sme Move Homes, ale máme RK firmu na krátkodobé prenajmy. Okay. Tam spravujeme krátkodobé prenajmy a potom máme vlastne zvlášť maklérov na dlhodobé prenajmy, pretože to si vyžaduje naozaj ešte viacej času ako tie krátkodobé prenajmy, lebo tam sa musí tomu venovať, aby ten byt bol čo najviac prenajatý. Potom robíme design, máme slovenské dizajnerky, takisto máme svojich vlastných na opravy ľudí, na cleaning, máme svoju vlastnú firmu na upratovanie, čiže vlastne ušetria tí naši klienti na tom všetkom. Takže naozaj robíme všetko. A keď príde môj klient, tak ja mu robím ako takú pravú ruku vo všetkom, že môžu sa spoľahnúť vždycky na mňa, že ja nepoviem nie na hociakú požiadavku alebo môj tím. A to učím teda všetkých, že vždycky tu budeme pre seba navzájom. Ja si myslím, že toto sú ako keby také core values, také kľúčové hodnoty, ktoré nás spájajú. Že aj my v podstate s čímkoľvek človek príde, tak aj keby náhodou to nie je téma, ktorej ja sa venujem, tak viem presne kam ísť, čo treba, zabezpečíme mu to a chceme vždy byť, verím, že taký si mala feeling z môjho tímu. To sa stalo vlastne pred pár týždňami, keď som potrebovala teba nejakú pomoc biznisovo a vy ste boli akorát v Alule a ja, že prosím, pošleš mi to a ty si tedy akorát nerobila a si mi to poslali reálne v ten deň, že som sa cítila ja blbo ťa otravovať, ale reálne som to mala aj potom doručené a to ani sme nemali spolu sedenie. Tak pre mňa moji klienti, tí, ktorí sú moji klienti, tak vedia, že akože ja naozaj sa snažím byť na maximum, lebo pre mňa, áno, je to aj o biznise, ale zároveň je to posvetný proces, kedy pozdvihujeme toho človeka, ak môžem, tak som tam pre neho, lebo to je môj job, hej. Takže a snažíme sa dať tiež maximum na každom leveli. A môj tím spolupracuje na tom úplne fantasticky, za čo im ďakujem. Za posledné roky si sa stretla určite s ľuďmi, ktorí majú financie, sú investori a jednoducho vedia v tomto chodiť. A čo by si možno povedala ľuďom, že je taká charakteristika niekoho, kto je úspešný investor alebo niekto, kto vie robiť s peniazmi? Tak je to tá rozhodovosť, pretože oni vždycky sa vedia rozhodnúť hneď. Nečakajú na ten správny moment, pretože správny moment neexistuje, alebo ideálny. Je to vždycky v správnom čase byť na správnom mieste a už reálne, keď prídu za nami s tým, že chcú kúpiť ten apartmán, tak to je ten správny moment pre nich, lebo potom už človek vymýšľa a čaká, potom vlastne uplynú tie dobré ponuky. Veľa klientov došlo za mnou teraz, že mali sme konverzácie spolu pred 3 rokov, že už mohli mať odovzdaný apartmán, mohli im zarábať a za úplne iné ceny. A videli to reálne tie naše konverzácie, lebo videli vlastne správy spred 3 rokov. A dávalo to zmysel. Čiže naozaj tí najskúsenejšie, najúspešnejší investori konajú rýchlo, vedia sa sami vyhodnotiť tú situáciu hneď a to nie je tak, že robíme umelý nátlak, ale oni reálne už aj majú veľakrát vedia a už vedia, že OK, tak do toho ideme a nevymýšľajú. Aj veľakrát sa mi stalo, že napríklad ľudia, ktorí boli hneď negatívni od začiatku, klienti, že už hľadali tam chyby a niečo obviňovali a sa hádali, tak vždycky mali nejaký problém s tým apartmánom, že sa im odovzdal, buď sa im stále niečo kazilo, alebo im niečo neišlo, neschvaľovali im nejaké povolenia, že reálne mali tam naozaj v tom veľa tej zlej energie. A takí klienti, čo do toho išli fakt, že pozitívne, všetko bolo super, tak mali vždycky s tým bytom šťastie, až to aj dobre predali raz na konci toho dňa. Presne to je ten dôvod, prečo je v mojom brande názov Now. Lebo to je teraz. A mám to rovnako s klientmi. Ako náhle vidím, že sú tam, ja to volám také energie, čo sa okúňajú,
Vieš, a teraz nie, a vyspím sa na to a potom a teraz ešte žena ide... Opýtam sa manželky a ešte dcera má birmovku, nemôžeme teraz, to už je také, že fú, to by bola robota v bani pre mňa. Takže áno, úspešní ľudia sú, že idem. Lebo reálne, áno, že už si napísal, že keby si nechcel ten byt, tak ok, veľa ľudí mám taký, že ok, chceme len porozmýšľať o tej investícii, že za pol roka alebo za rok, že už vedia, že ok, za pol roka, za rok, ale si tam dajú ten limit. Hej. Ale niektorí ľudia už napíšu, že chce kúpiť hneď, ale potom nevie. A to je to, že tedy vlastne aj ja pomôžem mu energicky sa na to dostať, že dám už tie 3 top ponuky, ktoré verím, že sú dobré a už len si musí vybrať naozaj ten človek. Hej, čiže je to rozhodnosť, je tam ešte niečo, čo potrebuje človek, ktorý chce byť finančne úspešný? A nepozerať na to emóciou, ale veriť aj nám a mať tú dôveru. Super, nebyť emotívny, mať tempo, rozhodnosť, víziu a silu prejsť do nej. Áno, no tú rozhodovosť nie to momente, ideme do toho, vidím to, áno. A tak? Pozitivitu hlavne. No jasné, a pozitivita je, že akože neexistuje nikto, komu vyšli všetky obchody. Áno, ale nebyť od začiatku negatívny, že a potom po mesiaci mať už zrazu obavy, že ešte som to kúpil, že toto bude zlé a tak, že proste bude to dobré, to rozhodne tam bolo pre niečo. Presne tak, shifting je o tom zafixovať tú víziu a odstrániť čo najviac blokov a dať čo najviac aktivity do toho, aby tá vízia sa stala reálnou. A to sa dá. Dá sa to a keď už si tam, tak už tam to u tých ľudí, hej. A hlavne som to videla v tých všetkých situáciách. Teraz už bolo veľa tých situácií, že máme reálne nad 200 klientov za tých posledných 4-5 rokov, tak už vidím tie také spoločné vlastnosti, alebo teda, čo sa snažím im dopredu povedať, že nie, to takto nerozmýšľate, že hlavne buďte pozitívni. Ale ja by som ešte podotkala, že pozitivita iba nestačí. Že treba to doplniť aj tou akciou. Ak by si dnes mala začínať od nuly s jednou investíciou, čo by to bolo? Tak určite nejaký developer, ktorý je trocha známejší. Dala by som to hlavne aj možno na tie prenajmy, že by som to porovnala tie čísla, že dáva zmysel, keby náhodou to nepredám, že dáva to zmysel aj v tých prenajmoch. A určite by som si dala možnosť, že by som chcela zobrať tú nerezidentskú hypotéku. Viem, že v Dubaji sa dá získať nerezidentská hypotéka, takže je tam vždycky ten plán buď až celý cash, alebo by som dala tú nerezidentskú hypotéku a tie peniaze, ktoré by som možno mala, by som dala do niečoho ešte iného. Hej, tak šup. Choďte na vašimi prvými investíciami, či už do seba, alebo do nehnuteľnosti. Ako vyzerá cesta klienta od prvého telefonátu až po moment, kedy dostane kľúče? Prvýkrát zavoláme, zistíme teda, čo chce ten klient, aký má rozpočet, akú chce lokalitu, ako veľký apartmán. Potom pošleme ponuky na mieru. Hlavne v tom chceme vedieť, či chce zobrať nejakú hypotéku neskôr, alebo to prenajať alebo predať. Podľa toho si nastavíme aj splátkové kalendáre. A potom vlastne zaplatí prvú zálohu, potom podpíše rezervačnú zmluvu, potom pošle prvú splátku a potom mu dojde vlastne kúpno-predaná zmluva. Potom už len platí splátky podľa splátkového kalendára. Keď sa mu odovzdáva ten apartmán, keď chce zobrať hypotéku, nastavíme vlastne jeho výpisy účtov a všetko by sedelo dobre. A mu poradíme, aby nerobil nejaké veľké investície, možno v tom čase, aby mu všetko sedelo číselne. Potom mu pomôžeme prebrať ten apartmán, nemusí byť človek ani v Dubaji, všetko je za neho tam vyriešiť my. Vieme mu zapojiť všetky energie, keď to chce predať, tak mu začneme predávať ten apartmán, alebo mu ho zariadíme na tie prenajmy a my mu to všetko vlastne spravíme celý ten enrolling, alebo teda celý ten zápis do toho prenajmového systému, či už krátkodobého alebo dlhodobého, a potom to prenajímame. Takže ten klient reálne veľakrát ani nevidel ten apartmán, nám ho to dal, my mu to všetko zariadili za neho a potom sa mu to prenajímalo a už mu len posielali výplatu každý mesiac za tie prenajmy. To by sme mohli tak na Slovensku trošku rozšíriť, že proste kupujú sa apartmány bez toho, aby tam človek musel ísť. Ja som reálne predala 90% apartmánov cez telefón a že človek tam nebol osobne. A už teraz sa mi stalo minulý týždeň, tam došla klientka po tom, čo už kúpila apartmán, týždeň predtým, tak teraz tam došla, ukázala som jej, čo vlastne kúpila. Ukážkový apartmán, projekt a aj na pozemok sme išli spolu. Super. Kde vidíš ten dubajský realitný trh možno tak dlhodobejšie, že za 3-5 rokov a prečo si myslíš, že možno ľudia by mali teraz stále investovať tam? Tak ja vidím, že ten dubajský trh pôjde stále hore vyššie, pretože sa naozaj tam investujú do infraštruktúry, sú tam najlepšie školy sveta, veľké firmy sa tam sťahujú, veľkí investori tam investujú a hlavne veľké miliónové firmy a milionári sa tam sťahujú, takže oni vedia prečo. Aj keď teraz aké boli mesiac, tak stále sú tam a vidím v tom potenciál, že tým, že to je centrum toho sveta, že tam vždycky budú ľudia chodiť a ten cestovný ruch tam bude vždycky najlepší, pretože keď sme teraz boli niekde inde v Marbelle alebo v nejakých iných mestách, tak
už sme rozmaznaní tak tým Dubajom, že takéto služby nikde nezažijeme už, keď sme aj na Slovensku alebo niekde inde, že naozaj v tom Dubaji je to všetko, nechcem to idealizovať, ale je to tak. Ten Dubaj naozaj je najlepší a v zime človek nemá kam ísť do toho Dubaja len. Nechcem to idealizovať, ale je to ideálne. Je to tak. Chápem. Ale reálne, áno, keď ste v reštaurácii alebo len služby nejaké využívate, tak je to úplne o inom a tí ľudia sú tam naozaj inak sa vám správajú, sú milí, usmiatí, chcú vám pomôcť. Tu veľakrát dojdeš niekde a sa cítiš, keby si ich otravovala. Úplne rozumiem. OK. Čiže investícia v Dubaji alebo investícia do seba je nejaké také zväčšenie, nejaký shift v našom živote. Keby si máš teraz vybrať, kam dáš peniaze, dala by si to do rozvoja seba alebo do možno ďalšej nehnuteľnosti? Tak ja by som urobila aj. Presne preto sa tu bavíme. A ešte tretie, že vlastne také, že svoje nejaké, keď urobím nejaký veľký biznis, chcem sa aj odmeniť a chcem dať do svojho vzdelávania, že chcem mať také 3 veci, lebo ja mám, to sú, ak sa tak volá, tých 5 jazykov lásky, ja mám rada aj odmeňovanie alebo darčeky. A ja. A teda, tak to si teda človek musí uvedomiť, že čo má rád a čo by chcel a teda aj mňa takto motivuje, že by som chcela fakt dávať do seba, do toho rozvoju, aj do spirituálneho rozvoju. Teraz si chce na to nájsť viacej času a teda aj do tých investícií. Hej, akože investícia času, energie, financií. Čiže myslíš si, že spirituálny rozvoj, alebo konkrétne moja metóda, to ako robím s ľuďmi, či už cez tie učenia, alebo cez privátne one-on-ones, myslíš si, že je pre ľudí vhodná, pre väčšinu ľudí? Tak je to pre všetkých vhodné, ale naozaj človek musí pochopiť, že áno, potrebuje to, pretože aj keď vidíte stretne nejakého človeka, kto je možno nešťastný, má zlú energiu, tak nechcete byť v jeho okolí a keď niekto srší niečím aj pre niečo nadšený, tak samozrejme sa prikláňate tomu človeku a sa vám to potom všetko otvorí k lepšiemu svetlu a myslím si, že je dôležité si udržať tú vyššiu vibráciu a víziu. Čiže všetko je možné. Hej, a je to možno niečo, čo si nevedela, že si potrebovala a teraz to máš a je to niečo také, áno, že je to súčasť života? Tak, hej. OK. Moni, máme tu také publikum zvedavé, že sme naznačili, že sa budeme baviť aj o tvojich vzťahoch, pretože ten shifting je naozaj komplexný. Hej, tie ciele sú jasné, ale ten náš zážitok zo života zahŕňa všetky oblasti. Skús mi povedať, ako sa možno zmenili tvoje vzťahy celkovo s ľuďmi, kolegami, rodinou, ale hlavne s tvojim partnerom a synom. Ja som mala najväčší problém s tým, v živote som sa porovnávala a tým pádom mohli byť niekedy nejaké hádky aj v práci a tým, že sme to vyriešili tým jedným sedením, odblokovaním a teda naladením sa, tak myslím, že teraz tie vzťahy sú o mnoho lepšie. Nechcem byť za každú cenu neutrálna s ľuďmi, ale samozrejme doprajem viacej, ako som dopriala, lebo to bol vo mne problém, nie v nich. Takže máme dobré vzťahy teraz, čo sa týka na pracovisku. Čo sa týka rodinných vzťahov, to si mi tiež pomohla. Pochopila som, že nemôže byť vždy s každým najlepší kamarát, ale aspoň sa vieš snažiť, aby to fungovalo. A chcela by som povedať, že vlastne nemôžeš očakávať od druhých to, čo by si ty spravila, ale aspoň to ich maximum už vie, že je iné možno ako to tvoje a zase niekde inde je to inak ako u teba. A v partnerskom vzťahu, ja si myslím, mali dobrý vzťah, len teraz tá situácia možno trocha ovplyvnila myslenie môjho partnera. Ale teda tým, že ja som rezonovala teraz vyššie, aj keď možno som si pripadala pri ňom, že som Delulu alebo nejaká, že illusional, ale myslím si, že som ho tiež tak naladila na vyššie a ja si naozaj za tým stojím, že ja mu hovorím, že však všetko je OK, predáva sa, všetko je fajn, lebo on bol taký vždycky vystresovaný. Ja hovorím, že všetko je fajn, ja ho ukludním a myslím si, že teraz som ja v tom vzťahu tá, čo ho ťahám vyššie, ale sa bude možno ďalší nejaká naša etapa v živote, kedy ma bude on ťahať vyššie, že teraz som možno ja karmicky tá, že mám to potiahnuť, keď sme sa my stretli, tak on mňa potiahol vtedy vyššie, takže aj keď teraz zarábam viacej ako môj partner, tak nám to nemení tú dynamiku v tom vzťahu. Samozrejme, ono to je veľmi také individuálne a nedá sa povedať, že má to byť tak alebo onak. A vždy je niečo, v čom je dominantný ten partner a v nejakej oblasti je dominantná tá partnerka a mali by o tom vedieť a vždy sa vyladiť na toho, kto to má tak, ako to chcú mať obaja a jednoducho tak spolu sa posúvať. Takže deje sa to, hej? Áno. Okay. A teda v tom manželstve vždycky to bude tak, že raz je niekto vyššie, raz ten druhý je vyššie a nemôžeš nehať niekoho v tom najhoršom, lebo raz budeš možno ty v tej situácii, keď to budeš potrebovať. Jednoznačne to je princíp života a vždy ako keby dokonalá rovnováha neexistuje a neexistuje ani nejaká stagnácia, čiže buď idú veci k horšiemu alebo k lepšiemu a pokiaľ idú čo len trošku k lepšiemu v tom vzťahu tak ďalej, tak je to super a presne tak nedá sa, aby tá dynamika ostala rovnaká.
Lebo život sa mení, ale rovnaké môže zostať to, že máš stále toho istého partnera, ste spolu šťastní, vychovávate deti a máte plány do budúcna. Tak. A čo sa tomu ešte pridať vlastne, že aj že oddychnutá mama sa rovná šťastná mama a teda dobrá mama, pretože veľa ľudí, hlavne tu na Slovensku, je možno spoločnosť taká, že tá matka musí byť len doma s tým malým alebo s malou a všetko zasvetiť tomu dieťaťu, ale reálne by si mala nájsť čas aj na seba a využiť tú pomoc toho okolia, či už rodičov, babky, dedov, alebo ja mám opatrovateľku a nehábim sa za to, lebo veľa ľudí to možno odsudzuje, ale ja reálne milujem aj moju robotu, či som chcela nájsť nejaký taký ten stred v tom, že som aj s malým, aj v práci a teraz, čo mi chýbalo, bolo to, že aj nájsť čas sama na seba. A to som našla len tým, že som pochopila slovo delegovať prácu a to ma zase posunulo vyššie, aj vďaka tebe, čo si im poradila, že musím delegovať prácu aj ďalej a potom vieš urobiť viacej aj v biznise, aj mať viacej času na svoju rodinu, na seba a to je myslím, že dôležité. Zväčšiť sa môže každý, musí preto niečo urobiť. Či už sa zväčšíte cez investície do nehnuteľnosti alebo do seba, tak proste... Každý začína od seba. Presne tak, ten rast je základ a verím, že sme vás motivovali a inšpirovali k tomu, aby ste rástli. Monika, si veľmi inšpiratívna, ďakujem ti za rozhovor. Ty ešte viac ďakujem. A tešíme sa na vás v Dubaji alebo pri shiftingu.